Elon Musk hovorí o človeku s čipom v mozgu. Donald Trump vyhráva v štáte Nevada. XMR, ináč anonymná kryptomena Monero, sa prepadla o 40%. Nvidia zažíva svoj najväčší vrchol a ťahá indexy. A mnoho ďalšieho v dnešnom spravodajstve. Nvidia dosahuje svoj vrchol a jej akcie vyleteli na 703 bodov. Nvidia prišla s novou radou grafík Super, ktoré by mali byť vylepšené rady od verzie 4070. K tomuto úspechu spoločnosti Nvidia gratulujeme, ale problém, ktorý vnímame, je ten, že Nvidia je jeden z hlavných lídrov a ťahúňov indexov Nasdaq a S&P 500. Tie dosahujú svoj vrchol už 5. pozitívnou sviečkou v rade. Je preto potrebné si uvedomiť, že nič nerastie do nekonečna a pokiaľ v rámci korelácie má značný podiel úspechu na sebe jedna spoločnosť, tak to nie je ideálne a ani veľmi bezpečné. Preto pripomíname, ako dôležité je v oblasti investovania diverzifikovať a rozložiť tak riziko na viacero strán. Keď sme hovorili o diverzifikácii, tak mnohí investori majú v portfóliu aj zlato. To ale posledné týždne veľa neukázalo a ostáva stále v rozpätí od 2000 po 2080 amerických dolárov. Pokiaľ chcete vidieť pohľad našich analytikov, tak si určite pozrite aj predchádzajúce spravodajstvo, ktoré nájdete pripnuté na konci videa. Striebro budovalo svoju formáciu 1300 dní a 300 ešte ostáva ako maximálny odhadovaný počet, kde môže prísť prudší pohyb. Vzhľadom na to, ako funguje trh, sa naši analytici domnievajú, že v prípade striebra by mala rásť cena do budúcna pozitívne. Samozrejme, toto je veľmi dlhá predikcia a medzi tým sa môže vo svete stať čokoľvek. Pokračujeme kryptomenami a samozrejme ako prvým začíname Bitcoinom ako reprezentantom. Bitcoin sa aktuálne nachádza na úrovni 47 500 $. Koniec týždňa nám priniesol prudký rast a dostávame sa na rezistenciu okolo 48 000 amerických dolárov. Či tento trend dokáže Bitcoin udržať, sa ukáže v najbližších dňoch. Bitcoin aktuálne rastie navzdory tomu, že spíše očakávam korekcii. Vyjadril sa náš analytik Jan Charvát. Ďalej pokračuje. Stále si myslím, že objemy sú malé a pokud nedojde k FOMO, tak zamietnutí a korekce je pravdepodobnejší. Anonymná kryptomena Monero bude delistovaná z najväčšej burzy na svete Binance. Podľa vyjadrenia burzy táto kryptomena nesplnila požiadavky pre jej ďalšie prevádzkovanie. Toto oznámenie spôsobilo silný prepad na trhu, ktorý bol až 40%. Následne sa kryptomena trochu spamätala a vrátila si 15% tejto straty. Aktuálne sa nachádza okolo 125 amerických dolárov. Jedna časť fanúšikov anonymných kryptomien je rada, lebo verejnú burzu pre svoje transakcie nepotrebujú a druhá časť to berie už nie tak pozitívne, ale ako zásah regulátorov, ktorí chcú vytiesniť anonymné kryptomeny zo scény. Ako vnímate tento zásah? Vy nám pokojne môžete napísať do komentára. Obľúbená kryptomena Solana mala minulý týždeň výpadok, ale cene to nejako vážnejšie neublížilo. Čo ale nehádže na Solanu pekné svetlo je to, že tieto výpadky mala v minulosti nie jedenkrát. Elon Musk prehlásil, že spoločnosť Neuralink úspešne integrovala čip do mozgu. Prvý človek dostal včera implantát od spoločnosti Neuralink a dobre sa zotavuje, napísal na sieť X. Doteraz sa čipy tohoto druhu testovali len na zvieratách a tým pádom tu máme prvý pokus uskutočnený na človeku. Elon neuviedol žiadne ďalšie podrobnosti, ale uistil, že výsledky ukazujú sľubnú detekciu neurónových spojov. Donald Trump dostal podporu 26 delegátov štátu Nevada. Táto informácia ho posúva do popredia a zvyšuje šancu na výhru v prezidentských voľbách. Prieskumy tiež ukázali, že pre Bidena, aktuálneho prezidenta, sa tieto voľby nebudú vyvíjať priaznivo. Špeciálny poradca Robert Hur sa vyjadril o mentálnej schopnosti Joea Bidena. Vo svojej správe napísal: "Je to dobre naladený starý muž so slabou pamäťou." Pre Bidena bol vek problém už predtým, než padlo toto vyhlásenie, takže do volieb mu to určite nepridá. V každom prípade prajeme veľa zdravia, nech už to v Amerike dopadne akokoľvek. Frajer na záver. Arthur Hayes, bývalý generálny riaditeľ burzy BitMEX, bol veľmi odvážny a predikoval cenu jedného bitcoinu na $1 milión. Odkazuje sa na prejav šéfa Fedu Jeroma Powella, v ktorom tvrdil, že ekonomika USA je v úplnom poriadku. Toto vyhlásenie je podľa Hayesa veľmi nepravdepodobné vzhľadom na výkon americkej banky NYCB, ktorej akcie klesli o 60% od začiatku roka. Pre dnešné spravodajstvo je to všetko. Pokiaľ sa vám video páčilo, nezabudnite ho podporiť a dať like a vidíme sa pri ďalšom spravodajstve. Prajem príjemný zvyšok večera.